Aha, takže tu je štart. Takže mačky by nemali byť ďaleko. A už ich mám. Medvej! Čau! To niekde by to malo byť? Toto klope! Ale zdravíčko, ruky poskáva. No vítaj, je to si ty ten citrón, mladenec. A vy ste ten cieľ? Ale cieľ si treba zaslúžiť. Poď do nás. Naučený si, čo si robíš. Dnes si dále báť. Pán Citrón, teraz si si to zaslúžil, už si v cieli. Ja vám ďakujem. Ani aj vám vydrží tá tradícia a to remeslo nech nezanikne. Ešte raz ďakujem. Pán Boh zaplať, a ja. No. No a vy mi posielajte hlasy.